Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašian, Andrea Kiráľová, Zuzana Kizeková, Kristína Svarinská, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Kľučka, Michal Halon. Ďalej hrajú Alguno de estos días voy a escapar para jugarme todo por un sueño. Todo en la vida es a perder o ganar. Hay que apostar sin miedo. No importa mucho lo que digan de mí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Y soy rebelde cuando te quiero estar allá. Y soy rebelde. Rásť možno neznamená viac ako uvedomiť si, že sme iní a raz a navždy sa prestať správať tak, ako chcú či nechcú naši rodičia. Nezáleží na tom, akí sú alebo akí boli. Zodpovední za svoje činy sme my sami. Vďaka za to, čo si urobil v jedálni. Zachránil si ma. Sally, nezachránil som ťa. Je to jednoducho to, čo cítim. Ale to nemôže tak byť. Prečo by nemohlo? Pretože ty si najkrajší chlapec zo školy a ja som... Sally, pozri. Ty a ja sme dvaja ľudia, čo si veľmi dobre rozumejú. Keď sme spolu, tak rozumieme si a všetko je také pekné. Ale ak nechceš byť mojou priateľkou, chápem to. Nie, jasné, že áno. Som do teba blázon. No tak, pán riaditeľ, už som vám povedala, že to bolo na môj podnet. A je nefér, že vyhadzujete Maura, on za to vôbec nemôže. Pozrite sa, už mám fakt plné zuby tých vašich podnetov, jasné? Nechcem sa viac hovárať o tejto téme. Dobre. Napravte to, slečna. Napravte to, prosím Buďte, vás. prosím vás, ticho. No, prosím. Nie je tu žiadne súkromie. Preboha, nemôžete nič urobiť, aby sa o tom všetci nedozvedeli? Správca, vy buďte dobre? A prosím vás, Roberta, teda žiadam vás, aby to, čo sa teraz stalo, neopustilo túto školu, pretože to na ňu môže vrhnúť zlé svetlo, však? Prosím? Ako? Vám ide hlavne o to, aby sa o tom nedozvedeli ostatní a nie, že som sa boskávala s profesorom? Do čerta. Nie, nezľahčujte to, Roberta. Vy ste pokrytec. Ale ako sa opovažujete? Nezabúdajte, že ste v skúšobnej lehote a podľa toho, čo vidím, ňou asi neprejdete. Takže ma vyhadzujete? Perfektné. Viete, kam sa môžete strčiť aj s vašou školou. Premyslite si to ešte. Prosím vás, slečna, napravte to. Napravte to. Strčiť. No, toto je len tak neprejde. Že strčiť. Slečna, mohli by ste ma prosím okamžite spojiť s pani Almou Rejovou? Pascual Gandia. Pascual Gandia, slečna. Áno, počkám. Spachtoš, vstávaj. Si veľmi milá. Ale o nič som ťa nežiadal. Myslela som, že by si mohol byť hladný. Sally, si skutočne veľmi, veľmi pekná a nechápem, ako ty, taká dobrá osoba, môžeš byť mínou kamarátkou. Pozri, ide iba o to, že vy dvaja si nerozumiete. Myslím, že sa nerešpektujete, neviem, ale Mia je veľmi dobrý človek. Vieš, keby nebolo jej, tak by som bola ako, čo ja viem kto. Ako kto? Ako Teo. Pozri, ja neviem, tiež nerozumiem, ako sa takému čestnému otcovi, takému dobrákovi mohla narodiť taká odporná osoba ako ona, taká egoistická, zlá. Ja to len neviem pochopiť. Myslíš Frankovi Coluccimu? Áno,
Včera večer som sa s ním zrazil a rozprávali sme sa. Chcel mi dať vizitku, ale nemal ju pri sebe, tak povedal, aby som si ju vypýtal od My. Ale myslíš, že tá hlupaňa mi dá jeho vizitku? Ani náhodou. Naozaj chceš tú vizitku? Ja ti ju zoženiem. Ale... Viem, kde si ich odkladáš. Naozaj by si to pre mňa urobila? Pre teba všetko. Toto pošlem na poďakovanie. Je to pekné, Zlatko. Ale nezdá sa ti, že je to príliš zaväzujúce poslať chlapovi takýto darček? A prečo? Je to pekný spôsob, ako sa mu poďakovať, nie? No, mne sa zdá, že... Čo? No, je to už pekne dávno, čo som videla tento pohľad. A ten máš iba vtedy, ak je v tom chlap. A tak sa mi zdá, že je to ten Kolučí. A Pepa, nevymýšľaj si. Pán Kolučí nie je nič pre mňa, je na mňa až príliš významný. A tebe sa nepáčia takí významní chlapi ani náhodou? Nezačínaj s tvojimi žartiekmi, Pepa. Okrem toho teraz nemám náladu myslieť na také veci. No a teraz ti je čo? Tento tvoj pohľad tiež dobre poznám. A viem, že za ním bude Roberta. Má to niečo spoločné s tým telefonátom? Nuž áno. Musela som prosiť Pasquala, aby dal mojej dcére druhú šancu, ale prisahám, že keby som mohla, zobrala by som ju so sebou. Ale nemôžem, vzali by mi ju. Cítim sa tak zle, že nemôžem byť pri nej. Všetci si musia myslieť, že som tá najhoršia matka na svete. Nie, všetci vravia, že si tá najlepšia mamička na svete. A Pepa, naozaj. Prepáč, drahá, ale teraz vážne, robíš iba to, čo musíš robiť. Ani náhodou nemáš na výber. Takých mám, ako si ty, je veľa. Aby poskytli svojim deťom to najlepšie, museli obetovať to, že nebudú neustále v ich blízkosti. No áno. Ale musím nájsť spôsob, ako sa k svojej dcére viac priblížiť. Musím to urobiť, aj keby som sa mala vzdať mnohých vecí. Pane, vezmem si tento darček, prosím vás. Si si istá? Tento? Určite ma vyhodia za to, že som udrela profesora. Ale ako si mohla niečo také urobiť, Roberta? Neviem, stále sa mi to stáva. Uvedomím si, že som to prehnala, až keď už je neskoro. Tak toto ďalej nepôjde. Musíš rozmýšľať, čo robíš. No, možno to dopadne neočakávane dobre a ja s ním zostanem žiť. Nie, to nehovor. Profesora to prejde a bude po všetkých problémoch. No nie. Roberta, musím s vami hovoriť. Spomenula som ho a hneď sa objavil. S dovolením. El calor de mi cuerpo que se eleva casi sin control. Con solo verte, pasa por mis manos y termina en mi... No viete čo? Už prestaňte s tým naťahovaním a povedzte mi, som vyhodená alebo nie. Nie. No tak mi teda pomôžte. Prepáčte. No tak, pozrite sa, Roberta, hovoril som s vašou mamou. A viete, rozhodol som sa, že vám predsa len dám ďalšiu šancu. Pozrime sa, akú divnú moc má Almarejová, že ho presvedčila. Nož nie, nemá žiadnu moc, lebo je to jednou zo zásad školy, viete? Akých zásad? Zásady, Roberta, sú hodnoty. A jednou z hlavných zásad našej školy je, že dávame šancu aj zblúdilým ovečkám. A to je presne to, čo robím v tejto chvíli. Očakávam, že tú šancu využijete. Ovečkou musí byť vaša žena, keď sa za vás vydala.